Vidíme, že bojovníci sa rozdelili do trojíc, snažia sa získať prevahu, zároveň pozerajú, či náhodou z druhej dvojice niekto. A už sa to zase premiešalo. Snažia sa bojovníci jednak poraziť svojho súpera a jednak pomôcť kamarátovi. Dvaja sú predsa vždy v prevahe oproti jednému. Máme za sebou prvých 40 sekúnd prvého kola. Bojovník na zemi už do bojov nebude zasahovať. Vidíme tlačenie, ono to vyzerá, že oni nič nerobia, ale oni sa tlačia a je to dosť náročné. Vidíme strhnutie zozadu, snaha o potknutie a už máme na... A boj sa začal. Vidíme, že bojovníci používajú ťažké palcáky, sekery. A Mertela dostali dole. Je to zbraň. Aj palca dá sekere a zbraň, ktorá má väčšinu hmotnosti na konci, takže tie údery naozaj počuť. A nielen počuť, ale aj cítiť. Vidíme snahu v rohu zholiť supera na zem, takisto nahradený a jeden už je na zemi. Ready? Fight! Takže rozhodujúce kolo. Vidíme aj údery štítom do tváre. Krásne podkopnutie! Krásne podkopnutie! Vidíte, že výhra sa nedá nielen silou, ale aj rozumom, trošku úskokom, snahou hakovanie hlavy, stiahnutie na zem. Druhý, tretí, 100!